Ahojte, radi by sme vás privítali pri prvom videu o znovuzrodení BMW M6. Som tuto s Norom Kovačíkom, vlastne, o ktorom bude táto séria videí a o jeho aute. Myslím, že nie je potrebné predstavovať všetky jeho auta a celé jeho začiatky. Všetci dobre vieme, že začínal na BMW 46, ktoré potom bolo preplňované, následne presedlal do BMW M6. Ktoré bolo veľmi zaujímavé vlastne pre sponzorov aj pre určite pre jazdcov. Potom sa stalo niečo zaujímavé na nejakom preteku rumunskom, ktoré vlastne naštartovalo celý tento príbeh, kde vlastne auto dostalo šupu. No, tak vlastne všetci vedia, jak som začal, ale nikto nevie, jak som skončil. Posledný pretek vlastne bol taký osudový, že a vlastne celá tá sezóna posledná bola taká, že kde tu sa oťukalo auto hore-dole, hej. Takže už to nebola leštinka. Nebola to leštinka nikdy, ale vždycky to z 10 metrov vyzeralo dobre. Tak má vyzerať drifterské auto. A vlastne prvotný problém bol v ručnej brzde, lebo tým, že som nosil kolesa v aute, tak vlastne sa mi tam zatlačil jeden plech na ručnej brzde a dostala sa do kontaktu páka so šrubou a vlastne na ten istý silný tlak nepracovala ručná brzda tak, ako som si myslel, že mám zatiahnuté. Takže dvakrát sa stalo, že som rozbil predok. No a potom som to zaklincoval tým bokom v Rumunsku, kde mojou chybou som vyšiel veľmi zo široka. Vzhľadom na to, že sme jazdili na uliciach rumunských, kde bola tá krajinica fakt veľmi zaprašená. A myslím, že pršalo vtedy? Hej, akože celkom náročný pretek to je aj bez toho, že sa tam tie povrchy takto menili, ako sa menili. No ale stalo sa to, že som išiel viac zo široka a už som nevedel zastaviť ten zadok a nabúral som vlastne presne na kant, ten taký betónový. Nejaký mostík tam bol, hej, taký ostrý, kde vlastne neboli ani pneumatiky, nič tam nebolo, nič to nechránilo. Čiže vlastne bol to pravý náraz karosérie o ten betónový mostík. No a zvažoval som ešte, že či to niekedy dám akože opraviť túto karosériu, alebo ju vymením za druhú a vlastne rok som sa tomu nevenoval, ale bol som niečo riešiť v rejshope a s chlapcami sme sa tam bavili o tých veciach a prišiel taký nápad, že keď budeme robiť auto, že môžeme niečo spolu skúsiť, vyskúšať. No a vlastne celé to takto nezávisle vzniklo, prišla z neba, spadla karoséria druhá a vlastne sme sa do toho nejak pustili s tým, že to vlastne celé teraz zastrešuje rejshop a pomáha mi s tým, aby sme znovu zrodili Velrivu. Čo sa týka auta, tak nikdy nebol čas sa tomu nejakým spôsobom vážnejšie venovať a precíznejšie spraviť také detaily a už vôbec nie nejakým spôsobom zasahovať do rezať karosériu a striekať nejaké tie časti. Stále to bola sériová karoséria. Áno, robená na drift. Tá karoséria originál nemala vyrezané nič. Vlastne teraz som sa dal na tú cestu, že všetko, čo je možné, sa dá vyrezať. Tým pádom zo zadnej polovice auta sa vyrezalo možno 50 kg, ktoré sa budú nahrádzať váhou spredu. Takže budeme sa snažiť preložiť radiátory dozadu, nejaké časti budeme vyrábať z karbónu. Ramena takisto, čo sa týka aj zadnej nápravy, hej, že by bola, lebo teraz to bolo na prvú šupu, jak sa to podarilo poskladať, tak to bolo poskladané 3 roky. Teraz by sa to možno podarilo poskladať aj tak, že to bude nejakým spôsobom variabilné, hej, že budeme môcť skúšať nejaké nastavenia od kolónov, zbiehavosti a týchto vecí, hej, čo budeme možno skúšať niekde na letisku, možno aj z toho budú nejaké zábery. Potom, keď nás budete sledovať, tak budete môcť vidieť vlastne všetko, s čím by sme sa mohli teoreticky pohrať a zdokonaliť. Aj vzhľadom na tú váhu, aj na to rezanie, aj na ten karbón, tak celková váha auta bude určite zaujímavá. Keďže sériové auto váži nejakých 1700 kg, tak nejakých 1300 možno by tam mohlo byť. No ja som veľký optimista, takže ja dúfam, že to bude 1250. Ale sa mi zdá, že keď dobre si pamätám, keď sme naposledy vážili auto, ešte z neho nebolo nič vyrezané, tak vážilo 1340 kg s skoro plnou nádržou, čo bolo nejakých možno 60 litrov. Takže keď sa odráta 60
kg. Ale to necháme na našich sledovateľov, aby uhadli tú váhu potom. Možno vymyslieť nejakú súťaž. Kto uhadne, kto bude najbližšie tej váhe, dostane možno niečo zaujímavé. A čo sa týka motora, tam asi nebudú nejaké úpravy. Čo sa týka motora, nie. Možno do budúcna, keď sa mi podarí nejaký partner na nejaké motorové upgrady alebo výmenu turb alebo softvéru, tak to bude už možno krok B, C. Teraz je priorita spojazniť auto, aby bolo aj pekné, aj funkčné a možno viac variabilné, čo sa týka nastavení. Momentálne si pracoval, myslím, na samosvore, na tom pomere, keďže to dneska sme odnesli pánovi Kapajčíkovi diferenciál, ktorý bol mimochodom prvýkrát vybratý z auta. Doteraz fungoval bez problémov. Doteraz fungoval bez problémov. No. Takéto veci ja mám najradšej, akože sériové veci sú nastavené na dlhú životnosť. Akurát je problém s tým, že ten motor aj s tou prevodovkou, ktorá je momentálne v aute, je z modelu F10 a tam je to nejak ináč nastavené. Ten prevod je tam 3.15 a ja som mal 3.63. Niečo kratšie si tam mohli. Proste tie rýchlosti boli veľmi krátke. Párkrát sa mi stalo, že som šmykal z 5 do 4 a namiesto 4 som dal 6. A ešte som to tam kopal so spojkou a no, proste pamätala si to. A na tretíkrát už to proste neprežila. Takže tak maximálne sfunkčniť, aby sa to dalo jazdiť stále len 3, 4. A pre tých, čo nevedia, tak je tam motor vlastne S63, ktorý je vlastne M-kový motor z X5M. Tento priamo je z X6M. Je to vlastne tá prvá verzia toho motora S63 a jeho nástupca bol S63 B44 TU, ktorý sa montoval do M5 F10. No, čiže má to nejakých možno 600 koní a ako tie čísla zase nie sú také podstatné, hlavne ako to ide? No toto je tiež jedna z ďalších vecí, ktorú by som chcel možno absolvovať a bolo by to možno aj zaujímavé videjko, že keď bude auto funkčné, poskladané, pôjdeme tu ako chlapcom na brzdu a dozvieme sa nejaký relevantný výsledok. Proste viac vecí sa zmení a sám som v očakávaní, že jak to bude vyzerať. Bude to zaujímavé určite, hlavne potom, že bude nová kasňa, grip a tak ďalej, všetko bude vlastne na novo poskladané, tak aj tebe sa asi bude na tom oveľa lepšie jazdiť. No, dúfam. Takže to bude také zaujímavé. Dúfam, nech to stojí za tú námahu, čo vlastne tomu spoločne obetujeme. V tých videách, ktoré vlastne budeme robiť, budeme aj svojpomocne vyrábať nejaké veci, čo najjednoduchšie, aby možno v prípade, ak budete stavať svoje auta, tak si z toho budete môcť niečo zobrať, niečo použiť a možno vám to pomôže. Ide hlavne o tie karbonové nejaké doplnky, keďže sa pohrávame s tou váhou hlavne pri tom ťažkom aute. A potom inštalácia nejakých vecí, či už z RayShopu alebo z iných spoločností, ktorá vám môže pomôcť pri inštalovaní do vášho auta. Takže môžeme si takýmto spôsobom pomôcť. A tak teda chcel by som vám poďakovať za sledovanosť, že ste tu s nami. A dúfam, že sa uvidíme pri ďalších videách tuto spoločne s Norom. A veľmi radi sa podelíme s vami o nejaké nové zážitky, skúsenosti a o nejaké nové komponenty, ktoré budeme inštalovať do auta. Držte nám palce. Ahojte. Že tu je 70. Výruba je 80, zredukované na 70. Na 70, a tu sa to už muselo dávať do takého tvaru kvôli tomu, že je tam málo miesta.